No už je na čase, aby moje dievčence boli doma. Aha, už jedno to ide. Ďalšie skúsime zavolať. No čo je, Ivojka? Prečo si dievčence nedoviedla domov? Kde sú dievčence? Ibi, ideš pohľadať dievčatá? Aha, došla ďalšia. To bola Síska. A už len Simba chýba. Simba to je tulák. Vždy chodí posledná domov. Síska, poď donútra. Poď, Zlatko, poď. Poď.